Dnes sa naučíme, ako si získať ženu. Najskôr si vyberte vhodné miesto, potom si vyhliadnite vhodný objekt. Upútajte jej pozornosť a očarujte ju svojím šarmom. Opakujem, šarmom. Keď bude pripravená, prikročte k prvému kontaktu a získajte si ju vetou ako vzrušujete ma alebo nežným pohľadením. V prípade neúspechu zvolte menej atraktívnu ženu. Armin Stark Fernet. Pre tých, ktorí nežijú podľa návodov.